Takže zdravím vás ľudia u nového videa. Zatvorím dvere. Samozrejme. Takže som tu teraz s mojím kamošom a hádajte čo hrajeme. 99 dní vo Forestke. Ježiši. Sa musím zasunúť. A ideme na to. Prepáčte, že budem vo first person, ale tak sa mi lepšie hraje. Ježiš. No, takže čo ideme robiť ako prvé? No, trošku som poslopol video a bandáž luk. Všetci sme šťastní, že mám 2 bandáže. Poď ku mne. Ideš. Prepáčte, že nepočujete mojho kamaráta, lebo my voláme spolu cez sluchatka a inak by som to nevedel spraviť. Ty čo máš? Rejkanu? Nie. Nie. Revive ma to. Musel si. Nie. Nerob to. Opole sa. No. Takže konečne neber mi bandáž. Ty máš veľkú sensku. Not my problem. Počkaj. No ty nie si určite solík. Našiel som magma. Aha. Rada, do toho nikdy nechoďte, lebo už vidíte, kto tu je. Očička. Som sa zlákol. Budeš ticho. Snažím sa tu robiť intro. Tá intro už dávno skončilo. Aby som nezabudol. Dajte mi odmer. Skoro som to zabudol povedať. A veľmi ďakujem za 20 odberateľov. Ty čo zase robíš? Ty nechoď po mne, ty vočisko. Stačí mi, že sa mi to laguje a nie po mne ide vlk. Ahoj. PlayStation, no ovládač, pekný mal. Aha, ja som tu hrajkal z PlayStation ovládačov a zatiaľ vypadne líder mody. Nice. Prepáčte za ten prízvuk, ale som Kari. Som jak villager. No. Joj. Nejdem na prvé desko, lebo idem na prvé desko. Prvé. No, nice. Nie, nechoď tam. Nie. Ježiš, ja vidím niečo lepšie, Stronghold. Čo? Nie čistku rachotinu, ale uvidíš. Ja tu... Ja som si nevšimol hanger a tu umieram. Koľko skoro som umrel. Ježiši Maria.
Aha. Ja som sa zabil. No, takže toto je asi celý video.